Príjemný dobrý večer, priatelia, tak srdečne vás všetkých vítam na ďalšom dieli našej pohodovky po dlhom čase,
po dlhej dobe tu máme veľmi zaujímavú tému a veľmi zaujímavého hostia, diecézneho kňaza, Salesiana, spolupracovníka a misionára otca Ondreja Švidriaka, takže ho tu privítajme, nech sa páči, Ondrej. Vitaj. Ešte skôr, než sa usadíme, tak využijem túto chvíľu a tento priestor na to, aby som sa poďakoval nášmu technickému tímu. Momentálne je tu Marek aj s Martinom, že si veľmi oceňujem a veľmi si vážim ich službu, ktorú robia. Nielen dnešný večer cez svätú omšu a za to, že vlastne môžete aj naživo sledovať túto našu pohodovku, ale že nám svojimi nejakými talentami a zručnosťami umožňujú sa zúčastňovať hlavne tým ľuďom, ktorí či už zo zdravotných alebo iných dôvodov sa nemôžu zúčastňovať svätej omše, že im tak sprístupňujú aj účasť na liturgických sláveniach. A je to pre mňa také úžasné niečo, taký zázrak, že aj táto moderná technika a títo mladí ľudia sa podieľajú na tom, že Boh skrze našich kňazov, či už je to pán dekan alebo aj ostatní kňazi našej farnosti, že sa môže vlastne Boh dotýkať srdc ľudí v podstate na celom svete. Takže za to im veľmi pekne ďakujem a takisto si zaslúžia veľký potlesk. No a Ondrej, my si už môžeme tam aj sadnúť, takže nech sa páči, mikrofón je tvoj. Skôr, než sa vydáme, som to nazval také misijné tvoje dobrodružstva do moslimských nejakých tých pravoslávnych a progresívnych krajín, tak ešte skôr by som možno, keď som si zadával, priznám sa, tvoje meno do jedného najznámejšieho internetového prehliadača, tak mi tam celkom zaujímavé informácie vyskočili. Tak v prvom rade sa chcem ubezpečiť, čo mi tam vybehlo. Predpokladám, že ty nebudeš detviansky MMA zápasník, ktorý má bilanciu v klietke 1 víťazstvo, 1 prehra. Asi to nebudeš ty však. Áno, mám takého menovca. Keďže ty na mňa tak žiariš takým pokojom. Takže predpokladám, že skôr to bude doktor teológie, autor rôznych odborných publikácií a kníh, kňaz diecézny a salesián spolupracovník. Predpokladám, že skôr toto ťa tak viac charakterizuje. Ale keby si ty povedal, že keby si zadal svoje meno do tvojho takého osobného vnútorného prehliadača, že aké slova alebo aké odkazy by vybehli na tých prvých miestach, keby si ty to tak popísal. Tak najskôr ďakujem aj za pozvanie a za to, že ty, Paľko, aj vôbec celá táto vaša partia v tejto breznianskej farnosti máte iste aj vďaka aj vašim duchovným otcom takého otvoreného misijného ducha, lebo skutočne nie je veľa aj takých farností, čo dokáže internetovo zdieľať niečo, čo môže ľudí niečím inšpirovať. A keď som mi poslal ten link dneska, tak som to aj pár známym poslal. Si sa aj čudujú, že čo je to za link, ale aspoň budú vedieť aj pre budúcnosť, že tu na vašom YouTubeovom kanále z farnosti Brezno sú takéto možnosti, však aj live sveta omša aj dnes, aj inokedy, aj teda s vašimi duchovnými otcami. Ja osobne si myslím, že keď moje meno vyskočí, tak najskôr asi ja sám pred sebou si hovorím, že mi vyskočí samozrejme meno môjho otca, lebo ja som vlastne štvrtý, najmladší, mám tu aj svojho brata staršieho Vlada, náš najstarší brat Júko je už vlastne niekoľko rokov, veríme, že pri Pánovi a takisto už aj rodičia viac rokov. A keď chodím sa modliť na hrob rodičov, tak tam vidím vždy to svoje meno. A ešte vo Výgľaši, odkiaľ pochádza otec, tiež, jeden myslím, že je Ujo, je tam tiež napísané Ondrej Šmidriak. A tak teda, keď vidím to meno, tak rozmýšľam, že no raz hádam niekde aj mňa, tak to takým pomníkom možno ozdobia a hádam, že aké budú asociácie. Salesiáni majú také cvičenie dobrej smrti a že čo si povedia, že aký to bol človek, hej, keď sa pozrú
ten hrob, tak ktorý sa tak zamýšľam, no, malo by tam byť viac dobroty, viac tvorivej lásky, viac možno súcitenia, viac neviem čoho všetkého. Ale tak teším sa, že verím, že som milovaný, vykúpený Boží syn, aj keď som hriešnik, ale verím, že vykúpený a že vlastne, to si tak uvedomujem, že kľúčový nejaký titul pred alebo za menom, ale to, čo je medzi tými titulmi, tá osobnosť, tá blízkosť, a stále si hovorím, Pane, daj mi, hovorím si tu, ten rozum otca, on bol veľmi taký racionálny, taký zásadový, systémový chlapík, a srdce mamy, ktorá mala takú súcitnosť, uvažovala byť aj Vincentkou, ale jej zatvorili, keď mala 18, 50 roku kláštory a aj ten jej láskavý súcit v rodine alebo vo farskej charite alebo tak, to je pre mňa inšpirácia na celý život. Takže takto mám tie asociácie cez tých rodičov a teda hlavne cez toho otca, ktorého meno nosím. Ja ešte skôr, než sa posunieme trošku ďalej, takú jednu technickú vsúku, keďže som spomínal, že táto naša pohodovka, táto naša diskusia je nejakým spôsobom streamovaná, takže máme tu aj živý prenos, tak by som bol veľmi rád a pozývam všetkých, ktorí nás sledujú aj v online priestore, aby sa nejak nehambili a kľudne nám dali o sebe vedieť, že to sledujú, odkiaľ to sledujú, a keď majú nejakú otázku, to platí aj pre vás, čo ste tu v tomto pastoračnom centre, aby ste neváhali zdvihnúť ruku alebo kľudne sa aj zapojiť do diskusie pri všetkej slušnosti, keď vás niečo napadne alebo budete chcieť niečo vedieť, tak ste vítaní a aj takisto vaše otázky. Ja ešte o tebe, Ondrej, prezradím a teraz sa ešte obrátim na chalanov, že koľko nás teda ľudí sleduje momentálne, lebo som si to pozeral, boli tam nejakí 3 ľudia, už je to 6, takže verím, že v priebehu večera sa to bude násobne množiť. Už 8 ukazujú. Ja tebe prezradím, že môj prvý kontakt s tebou bol ešte, keď si bol seminarista. A moja prvá otázka na teba, tá tvoja cesta od seminaristu vlastne k misionárovi, to sú dlhé roky. Prezradím o tebe, že ty už si vlastne taký dospelý kňaz, že 30 rokov si oslávil, ak sa nemýlim, v Lani. Takže čo ťa tá cesta naučila? Tak kňazstvo mám takú rannú modlitbu, každý deň už od bohosloveckých čias, že vlastne už predtým, keď som sa vo Zvolenskom kostole na námestí modlieval po svätej omši pred ikonou Matky Ustavičnej pomoci v bočnej kaplnke, tam sme sa mladí zastavovali po svätej omši, keď sme vychádzali, ako aj ministranti do sakrestie popred oltár. A tam som sa modlil preto ikonou, že okrem iného teda aj o to, že zverujem Márii svoj život a potom vlastne som tam mal, že ďakujem ti už, keď som vedel, že to kňazstvo za dar a milosť tvojho povolania, ktoré si mi dal a ktoré verím, že môže byť šťastný tu i vo večnosti a pomáhať k tomu aj druhým. Takže mňa vlastne to kňazstvo učí tomu, že Boh tu, že sme boli šťastní, aby sme boli tam, kde nám to sedí, kde sme prirodzene sami sebou a pomáha nám to aj k svetosti, je to povolanie. A ja teda za tých 30 rokov si uvedomujem, že ma Boh veľmi obdarovával cez toto povolanie, ktorému ma pozval. Tá cesta bola možno nie až taká dramatická, ako sú v niektorých kňazských históriách, tých povolaniach, tie príbehy. Ja som viac menej mal hlboko veriacich rodičov, ktorí aj za totality žili svoju vieru, dokonca bolo u nás doma, v rodinnom dome ilegálne kresťanské spoločenstvo manželov, ktoré viedol tajný kňaz, teda bez štátneho súhlasu robil tajné bohoslúžby. Neskôr to bol biskup, ktorý ma svetil za kňaza, Rudolf Baláš. Čiže príklad rodiny, potom aj moji súrodenci išli cestou úprimnej viery, aj potom tí kapláni na dieceznej fare, naši dekani, čo ma volali po ranných omšiach, keď som niekedy bol sám ministrantom na raňajky. Vždy som vedel, že po omši sa tam ešte pomodlím, takú meditáciu si urobím. Po svätyni kostola nechali mi kľúč, zamkol som sakristiu a išiel som na raňajky s našim dekanom alebo s našim kaplánom, už ako gymnazista. Čiže ja som vlastne aj cez to ministrovanie, keď som išiel za mojimi bratmi,
od 6 rokov k oltáru ministrovať, tak som si tak obľúbil proste tú blízkosť aj kňazov, aj cirkvi, aj Eucharistie a asi už ku koncu základnej školy to už tak začínalo, že toto by mohlo byť niečo, čo bolo pre mňa. Potom som vlastne od 14 rokov s tajnými salesianskými kňazmi mával každoročné duchovné cvičenia na chatách po horách. To boli dôležité momenty pre také duchovné posledné rozhodovanie. To si pamätám, že na tých duchovných cvičeniach som si povedal, že teraz sa budem denne modliť za povolanie a presne o rok, keď pôjdem na ďalšie duchovné, tak tam, kde to bude 51%, tak tam vykročím a poviem, Páne, ak idem zle, tak ty ma otoč a nech pôjdem zase tvojou cestou, ale že niekde vykročím, že nebudem stále váhať a stať na mieste. No a takto som vlastne hneď po maturite na Slovenskom gymnáziu nastúpil v 88. na jedinú bohosloveckú fakultu v Bratislave, čo vtedy bola za komunizmu na Slovensku. No a potom to šlo už tak. A potom to šlo. Ja sa priznám, že ako majú niektorí zamestnanci a niektorí, nazvem to, nejaké kariérne cesty, tak u kňazov je také kurikulum vitae a ja som si ho teda pozrel, že schematizmus Banskobystrickej diecézy THDR Ondrej Šmiriak PhD. No a som si všimol, že ty si taký dosť akože svetobežník a možno taká kontroverzná otázka, lebo tvoja prvá kaplánska zastávka bola vo Vrútkach, trvala rok, ak to je správne tam zapísané. Potom si bol rok v Prievidzi, rok v Žiari nad Hronom a potom si sa stal farárom. Áno, v Hornej Vsi. No, máš to tam akože popísané dosť bohate, že ako tí kňazi vlastne vnímajú, lebo osobne si myslím, že je dosť ťažké prísť do novej farnosti, nejak sa zžiť vôbec s tým životom farníkov a určite každá farnosť, či už je to dedina, alebo je to nejaké mesto, je niečím špecifická. Že ako to ty vlastne vnímaš? Že je to dobré, alebo by mali dlhšie byť kňazi, alebo ako to si to vnímal ty osobne? Stále musím povedať, že nie je pre mňa jednoduché, keď s niekým aj vy si vytvoríte vzťah a sa udomácnite a už máte tam proste také zázemie, že viete, tí ľudia vás príjmajú také, akí ste a že tam môžete kedykoľvek možno prísť, zazvoniť, navštíviť, že tam máte proste otvorené dvere, že odrazu, keď to príde nové prostredie, tak aj pre mňa je to trošku také váhanie, také obavy, aké budú reakcie. Ale beriem to tak, ako to hovoril Don Bosco, keď stále mu menili tie miesta oratória, že keď kapusta má byť dobrá a silná a veľká, tak musí byť často presádzaná. Neviem, či to dobre pamätám. Ale v takomto zmysle, teda on to vyhodnocoval, že jednoducho, asi ma Pán Boh aj vychovával, že sa tak nenaväzuj možno len na jedno miesto na tých niektorých konkrétnych ľudí, aj keď sú to pekné priateľstvá. Jednoducho nebuď sprivatizovaným kňazom len pre nejaké jedno miesto, ale buď môj tam, kde ti ukážem stále nových a nových ľudí, ako hovoril teda ten spomínaný Don Bosco, daj mi duše, ostatné si vezmi. Osobne mi bolo nie ľahko, si pamätám, a aj tie kaplánky, hej. V Rudku boli rok, Prievidza a Žiar boli rok a pol, ale tam som to hneď z úvodu, tam som ako s mladými zvlášť prežíval, doteraz mám celoživotné už 30-ročné priateľstva a tam sa mi to ťažko. Takisto prvá farnosť, Horná Ves pri Partizánskom, potom som bol na Katolíckej univerzite, tam sa študenti menili každých 5 rokov, hej, alebo každé 3 roky, keď bol bakalársky odbor, tak to boli nové tváre. No a potom vlastne ešte som bol v Sklabinej 4 roky, tiež som si uvedomoval, že už by som možno aj ostal, ale možno verím, že aj cez tých biskupov, že aký je tam samozrejme ľudský element, že čokoľvek už rozhodli,
však aj teraz na týchto misiách do každej jednej som bol pozvaný, samozrejme tým biskupom zo zahraničia, to tam človek si len tak nepovie, že ide si robiť výlet po svete, že vlastne cez tie pozvania a cez to, keď je to odobrené, s požehnaním môjho biskupa, že to požehnanie príde. Niekedy sa aj snažím, samozrejme oceňujúc už ich terajších kňazov, aj povzbudiť bývalých svojich takých priateľov alebo priateľské rodiny. Nepretrhávam kontakt, snažím sa ostať v takom akoby vzťahu, ktorý by bol aj mne na povzbudenie, ale im, ale stále otvorený pre nové výzvy. Čiže ak to správne chápem, že aj keď nie si možno, že MMA bojovník, tak berieš tieto veci pomerne športovo. Áno. Ďaká Bohu, že aj tá povaha moja mi k tomu pomáha. Možno keby som bol ešte viac tak naviazaný alebo tak veľmi, veľmi zakorenený, tak by som asi ťažšie to znášal. Asi to tak má byť. Spomínal si svoje pôsobenie v univerzitnom prostredí. Ja ešte prezradím o tebe, že dlho si sa venoval mládeži. Aj v rámci konferencie biskupov Slovenska si bol v Rade pre mládež, aj si bol vlastne ako duchovný v sekcie pre mládež v Banskobystrickej diecéze. Takže predpokladám, že aj tu sa možno zrodila. A spomínal si ten Zvolen, ktorý bol pre teba možno že nejakým zásadným spôsobom ovplyvnila tvoje povolanie. Že možno toto boli také spúšťače toho, že práve Dom Bosco ťa oslovil a že si sa stal Salesiánom spolupracovníkom? Určite to bola aj táto mládežnícka línia, že tá mládež mi stále dávala, oni majú takú chuť žiť, snívať, proste niečo nové dosahovať, neostať nejaký uzavretý a príliš akoby skosnadeli, keď to tak poviem. A tento ich dynamizmus vlastne, ktorý bol aj tým, že som pomerne mladý, 33-ročný, prišiel na Katolícku univerzitu do vysokoškolskej pastorácie, vlastne 3 roky už predtým tej sekcie pre mládežka a Besky tajomníkom a to vlastne všetko ma dynamizovalo. Keď počúvam svojich rovesníkov alebo blízkych kňazov, čo sú klasickí farári, 10 rokov na mieste 15, niektorí vyše 20, tak oni už majú taký svoj štýl, už tých svojich ľudí už poznajú, už im to tak beží, tak akoby trošku tak rutíne. A ja vlastne si stále hovorím, je taká hra, čo som bol v Rusku, keď som bol nedávno tam na jeseň ešte na tú vízu, čo som mal na čemadánach, na kufroch. Tak aj teraz ešte nie som pobalený, ale cez víkend sa musím pobaliť, lebo som pondelok ráno odletel z Viedne. A tiež si tak hovorím, ale ja už predsa len, vieš, už budem mať tento rok 55 a už si hovorím, no už hádam to, už by mohla byť taká zastávka, že dajme tomu už stačia 3 zahraničné misie a že už potom zase tie domácie diecéze, kde sa nájde miesta, kde bude potreba, kde bude môcť poslúžiť, že už potom sa usadiť. Na teraz ešte, vďaka Bohu, som rád z každého miesta. Trošku už aj zdravotné niektoré obmedzenia mi hovoria, že aj keď si zdynamizovaný mládežou, aj keď si rád v takom živote a máš rád ľudí okolo seba, istý taký širší rozpätie tej činnosti, širší záber, predsa len aj sám, že si už musím viac hľadať trošku, možno aj takého spomalenia, ticha, samoty a už to pomaly možno, neviem do akej miery, bude aj mňa ovplyvňovať. K tým misiám sa ešte dostaneme. Predpokladám, že väčšina z nás sem prišla práve kvôli tomu, že sa nám to zdalo veľmi zaujímavé, to tvoje misijné pôsobenie. Ty si dokonca sem priniesol aj nejaké pomôcky a budeme to vidieť aj na nejakom obrazovom materiáli. A ja sa ešte priznám, že keď som ťa stretol prvýkrát ako si prišiel z Kanady, tak si mi spomínal, že si chodil vo vetrovke, kde asi ju tu aj máme, Rasia. Môžem to hneď ukázať? Či radšej nie? K tomu sa dostaneme. Dobre. Že je to teraz také ošemetné. Veru, ja som prišiel z toho Ruska, lebo však tam si kupujete veci, ktoré tu máte Slovakia, nie, v Kazachstane, to tam mám zase na tričku. Kazachstan mám aj, čo ja viem, Kanada, Quebec, mám tam Toronto Maple Leafs. A tak jasné, že my v tom Rusku sa vlastne modlíme za mier, hej, aby sme tam nejak
nejaké politické tieto terajšie ich trendy. A aj tí naši ľudia sa modlia za mier, však tí otcovia matky nepotrebujú vojnu. No ale ja teda vidím, že tamto Slovensko je všetko politizované, nie? A tu je taká polarizácia medzi ľuďmi a také nepriateľské postoje, že pomaly sa nebudú rozprávať kvôli rôznym politickým názorom a stále nejaké voľby prídu, že sa znova tie rodiny rozhádajú. Tak ja akože som prišiel v Rusku a cez celým Polskom som prešiel, predstav si, s tou rasiou na chrbte a nikto nič. Hej? A Poliaci to asi historicky majú voči Rusom to znahnuté. A prišiel som na Slovensku a ja tak v pohode, že Ondrej, vitaj. A no, tak som už prišiel, už mi skončila víza. A čo to máš na chrbte? No, nič, no tak vetrovku, tam, kde som pôsobil, dobrá firma, Forward, tak od nich si kupujem veci. Vieš čo, lebo tu by si možno mysleli, že patríš do tej strany. Hovorím, nie, ja som katolícky, na všeobecný kňaz. Ja som aj na západ, aj na východ otvorený, ale potom som začal nosiť menej, aby to fakt nevyznelo, že ja len v tom nosím. Aby si nepohoršoval, hej. Hej, takže už tak kde tu, že si ju dám. A ministranti minule chválili, zvolen sekiery, poviem, že ako máte peknú metrovku. A hovorím, chlapci, ale ja som tam modlil za mier. No veď jasné, my vieme, ale perfektná je, taká moderná, páči sa nám. Skvelé. A to sa mi páči, že v ten tvoj kňazský život, že obnáša mnohé zaujímavé skutočnosti, aby som možno trošku tak marketingovo nejakých mladých chalanov, ktorí rozmýšľajú o kňazskom živote, tak ty si v podstate, dá sa povedať, že cestovateľ, bloger a youtuber. To druhý som mňa robia možno na internete. Lebo som si všimol, že máš aj nejaké blogy, aj nejaké videá na YouTube a čo sa týka toho cestovania, to neboli len tie misie, ku ktorým sa dostaneme. Ty si spomínal, že si bol na poslednom Svetovom dni mládeže, na ktorom sa zúčastnil svätý otec a svetec Ján Pavol II, čiže to bolo jeho posledné v 2002 v Toronte. Ty si bol v Tanzánii, som sa dozvedel, kde si tiež, sa mi páčilo, rozbehol zbierku ponožiek na univerzite. A bol to veľký poklad aj pre miestnych, tak to sa mi veľmi, veľmi páči. No, ale ešte, aby som sa vrátil k tej otázke mojej, čo sa týka tvojho salesiánskeho povolania. Prvá otázka moja je, že v čom konkrétne ťa oslovil Dom Bosko? A druhá taká otázka, keďže si spolupracovník, asi diecézny kňaz, či si neuvažoval, že budeš reholníkom? No musím sa priznať, že ja vlastne som cez tých diecéznych kaplánov zvolený aj cez tých tajných salesianských kňazov, hlavne Tiborianov, ktorí, myslím, že hej, Bystrici Sasovie teraz, alebo však aj ďalší kňazi, čo tam pôsobili, tu som veľa mien mohol pohovoriť, tak vlastne ja som mal blízko k mládeži a oni ma aj poslali raz na taký rozhovor, že o povolaní, keď som hovoril o kňazstve už a vtedy nejak som si vraval, že no je to fajn, ale títo chlapi tu vlastne 8 hodín musia byť desi za sústrom alebo vo fabrike a sú výborní nadšenci v tom večernom voľnom čase, ale toto neviem, či je teda úplne ako ten časový rozsah, ktorý by kňaz mal mať preto kňazské. Tak možno aj týmto to bolo ovplyvnené, že som si vravel, že asi predsa radšej budem celý deň v kňazskej službe a potom som si vravel, ale diecézny kňaz má voľné ruky. A že ak chce, tak on môže venovať mládeži času, koľko chce. Okrem svätej omše a ešte to náboženstvo v škole vlastne s mládežou spojené, že nič ma neobmedzuje byť viac takým kňazom s mládežou. Niekto má charizmu stávať, hej, tak on si urobí svätú omšu a potom dačo staví a opravuje, hej, tí kňazi sú rôzni. Ďalší, neviem, má charizmu také holuby, ďalší, neviem, čo zbiera, ďalší možno chorým. Tak ja som si vravel, že vlastne toto asi bude môcť sklobiť, že salesiánsku charizmu. Dom Bosko ma oslovoval láskavosťou, tou dobrotou, však poznáme ten jeho sen, že nie bytkov, ale že zmeníš tých druhých láskavosťou, trpezlivosťou. Že... A potom ma oslovovala tá rozumnosť tej
jeho duchovnosti. Hej, že to nebolo také ako špeciálne, veľmi nejaké extravagantné duchovné zážitky a prejavy a potom odrazu nejaký bežný život, akože nudný a že akoby takých dvoch svetoch človek sa pohybuje, ale že tá duchovnosť vlastne tak prelína všetky tie oblasti. Hej, Dom Bosco, on robil tie školy, potom tie kostoly, potom aj viedol ich samozrejme k takým zručnostiam aj k zásadám pre manželský život. Vytvoril aj z tých laikov, tých spolupracovníkov, terciárov. Čiže on keby mal tú duchovnosť nie pre nejaké špeciálne miesta a etapy dňa alebo týždňa, ale že ako takú integrálnu. A to som si povedal, to je výborné. To tak dýchať aj jednak takou normálnosťou, ale v úvodzovkách normálnosť s Duchom Svätým, hej, že všetky oblasti a všetky zážitky a keby som neviem, aké dary a schopnosti a charizmy a lásky by som nemal, ničím by som nebol a že teda tá láskavosť, láska je trpezlivá, nevypína sa, nerozčuluje sa. Tak to som si tak potom poskladal v sebe, že toto asi by bola duchovnosť pre mňa. Ja som sa, ale musím priznať, nestal hneď Salesiánom, terciárom. Ja som bol len diecézny kňaz od 93. a potom, keď som odrazu začal byť s tou mládežou, aj cez tú moju pastoráciu viac a potom aj cez to určenie na katolícku univerzitu, aj cez tú Španiu Dolinu, Centrum pre mládež, tak potom som si povedal, fíha, ten Boh aj cez tie určenia biskupov mi hovorí, že by si fakt mal byť pri tej mládeži. A vlastne, však dneska som bola na tej katolíckej univerzite, tam ma tiež pozvali, už od včera som tam bola. A tak som si potom 2000, keď som bol vo Vyhniach pred Krupinou, tak 2000, myslím, 7. to bolo, či v 8. som sa stal, hej, tak som asi koľko vlastne už, no? Zo 15-16 rokov, Salesián asi väčšinu svojho kňazského života, ale teda nie celý. Tá charizma ma veľmi obohacuje a každý si môže nájsť, to je moje subjektívne, svoju duchovnosť, dôležité, že to robí viac plným lásky. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že si to tak pekne povedal, že tie cesty ťa tak viedli po tej domboskovej ceste, tvoje životné. Ešte prezradím o tebe, že si aj spisovateľ, respektíve autor. Ja som napočítal 5 kníh, alebo odborných publikácií, z ktorých sa takmer všetky týkajú konkrétne pastoračnej činnosti. Bol si autorom Animátor a život malého spoločenstva, malé spoločenstva mládeže a antropologický a pastorálny a spirituálny význam a rozmer. Ale čo sa mi páčilo, tie posledné tvoje publikácie 2012-2013, a to je Pastorácia s dôrazom na spoločenstvo a evangelizáciu s podtitulom Trápenie individualistov alebo vytváranie spoločenstva. A potom Pastoračná spolupráca kňazov a laikov s podtitulom Utopia alebo reálna vízia. K tomu mi niečo povedz, že k čomu ťa vlastne tieto knihy priviedli a ako s odstupom času a rokov vnímaš práve tú pastoračnú činnosť, ktorou si sa ty nielenže teoreticky zaoberal vo svojich publikáciách, ale ktorú si aj reálne žil a aplikoval. Tak musím povedať, že vlastne ja som mal vzťah pastorálnej teológie už na Teologickej fakulte v Bratislave. Ja som mal profesor Vrablec, ktorý nás učil pastorálku, chcel nechať za odborného asistenta a práve biskup Baláš hovorí, teoretikov máme dosť, najskôr treba prax a potom môžeš písať a vyučovať. Takže ja som potom išiel do tej bežnej pastorácie. Keď som bol v prvej farnosti tej Hornej pri Partizánskom, tak iný kňaz, ktorý nakoniec, ale teraz Ivo kňaz, ja tuším, vedie pápežské myslené diela, hovorí, že môžeme ísť na doktoránske štúdium do Olomouca. A potom ďalší kňaz, Zdenko Pupík v Žiline, sa pridal a teda my sme to aj teda potom sa v tom teda našli a sme chodili externe na doktoránske štúdia do Olomouca, potom sme to dokončovali na Slovensku a potom, keď som dostal na Katolícku univerzitu, bol som na katedre pastorálnej teológie Pedagogickej fakulty a tam som mal možnosť začať písať publikácie. Získal som aj grant na vydanie doktorskej práce upravenej a vlastne v tom čase
to až tak nebolo v popredí, stále sa tu hovorilo v popredí, bola sviatostná pastorácia zvlášť na Slovensku. Ale teraz vlastne, keď tak počúvam aj pápeža Františka, aj tieto trendy synodality a toho takého vnímania laikov a ich obdarovania charizm, ktoré treba včleňovať mužov aj žien do spoločenstva cirkvi, tak vlastne ja som cez tie malé spoločenstvá, ktoré mi cirkev ukazovali skôr ako takú rodinu, ako isté bratské spoločenstvo, nie ako nejaké možno liturgické alebo kódexom riadené, tak toto podvedomie ma viedlo k týmto témam aj tá skúsenosť. A veď nám to pápež Jan Pavel II, keď bol prvýkrát v Prahe v Československu, povedal, že nezabúdajte, čo ste sa naučili v cirkvi v totalite. Hej, a vlastne ono je to práve toto, že niekedy sa len venuje obrovským masám, však sa venoval aj zástupom, ale mal aj čas na svojich 12 apoštolov, na uší okruh ľudí, ktorí budú tak formovaní, je 2. Timotejovi 2.2, uč tých, čo budú schopní učiť druhých. Že proste budú formovaní takto, k takej zrelšej viere, ktorá bude schopná poslúžiť a orientovať, pozbudzovať, motivovať, usmerňovať aj ďalší. No. Takže takto mi to tak pomaly sa skladalo. Určite nás bude zaujímať aj to, ako prebieha, alebo akým spôsobom funguje tá pastorácia, keď to porovnáš so Slovenskom v zahraničí. A tu už sa dostávame k tomu podstatnému v dnešnej diskusii, a to je tvoje misijné pôsobenie v zahraničí. Takže začneme tak chronologicky, začneme v Kazachstane, kde ja ináč tieto tvoje misijné pôsobenia, ja by som to nazval, že 2 roky prázdnin. Lebo oni Jules Verne, hej? Jules Verne, lebo oni vždycky začínali začiatkom prázdnin, 1. júla si nastúpil a netrvali 2 mesiace, trvali 2 roky. S výnimkou teda tej Kanady, kde v podstate ťa asi tie 2 roky čakajú len, predpokladám. Takže začneme tým Kazachstanom. Čo mňa osobne prekvapilo, čo som nevedel, vedel som, že Kazachstan, že je to niekde v Strednej Ázii a že je to bývalá Sovietská republika. A nevedel som, že ty si hneď mieril do takých, akože, nie že na dedinu, ale do takých veľkých priestorov, lebo, čo si budeme hovoriť, tak Kazachstan to je údajne 9. najväčšia krajina rozlohou na svete. Kanada to je druhá najväčšia krajina, na Rusko to je najväčšia. Čiže ty si išiel rovno na to najväčšie. Slovensko je také medzipristáči, ktoré niekedy tráfim ponad z Kanady a Ruska. No, ale som sa dozvedel, že Kazachstan, ten názov, vlastne hovorí, že Kazak znamená slobodný a stan znamená krajina. Tak z tvojho pohľadu je Kazachstan slobodná krajina? Tak určite, vzhľadom na to, čo tam zažili za Sovietskeho zväzu, určite je teraz slobodnejšia. Tam to platí isté ako aj v Rusku, aj tu, aj kdekoľvek, že keď je jedna strana 20 alebo viac rokov pri moci, tí istí ľudia, tak to pokušenie je také silné, že oni už potom začnú si tak sami, tak trošku direktívnejšie alebo diktátskejšie riadiť veci. A to cítiť bolo aj v Kazachstane, že je tam silná. Korupcia, tam bola tá Nazarbejová vláda, teraz sa to trošku tak premenilo. Stále sú veľmi napojení na Rusko, samozrejme. Ale treba povedať, že sa snažia byť vzorom medzináboženského dialógu pre svet. Preto tam prišiel aj pápež František, ja som tam práve vtedy bol, na to medzináboženské stretnutie, čo robia každé 3 roky v hlavnom meste v Astane. A Kazachstan vlastne, ich mentalita je pomerne mierumilovná. Oni, keď tam aj Stalin do tých svojich táborov odvážal tých intelektuálov, aj kňazov, to boli koncentračné tábory, nie ako u nás, že neviem, 5x5 kilometrov a ostnatý drôt, ale to boli kolchozy, kde pestovali plodiny, chovali zvieratá a bolo to územie veľké ako Francúzsko napríklad, hej, okolo tej Karagandy. A on keď utiekol, tak tam 100 kilometrov ďalší kolchoz, 100 ďalší, no a už tam úplne bol hotový bez vody a bez jedla. On vlastne bol stratený, čiže ani nepotrebovali ostnatý drôt. To boli proste tam, a Karlak bol najväčší teritoriálny, najväčší koncentračný tábor na svete, kde sa aj Hitler učil od Stalina robiť tieto vlastne zverstvá. No a ja som v tom Kazachstane cítil, že oni hádzali, to sa zachovalo také
zosnutý syr, ako guľky cez osnatý, alebo teda tam okolo cesty, keď išli popri nich tí domáci a pomáhali, alebo inými spôsobmi pomáhali týmto väzňom. A doteraz Kazaši skutočne ako nemajú nejaké že výbojné ciele, naopak orientujú sa na Európu, chcú byť za dobré aj s Ruskom, tak lavírujú medzi tým a veľmi sa snažia o také tolerantné postoje aj medzi náboženstvami, sú proti tomu takému výbojnému islamu, ako je kdesi v Afganistane, alebo neviem kde, v Iraku, Iráne, alebo možno v Egypte. Čiže oni to tak zmierňujú. Ich mentalita je proste byť s každým priateľský a kde sa dá pomôcť. Osobne som mal ako s nimi pekné vzťahy. Ja len pripomeniem, že teda nachádzame sa v tom moslimskom svete. Ja možno, že poprosím aj Mareka, aby už pridala nejakú tú obrazovú prílohu a že by sme si... Takže ja teda som pripravil prezentáciu, ktorá ale bude mať taký, že ja som vlastne začal akoby najskôr v 2002 a potom v 2011 a tak ďalej chodiť do Kanady. Ja mám 2 bratrancov, 2 sestrenice, aj som tam mi pomáhal. Takže začneme Kanadou? Ja to mám aj tak trošku na úvod, lebo tam začal trošku taký môj misijný svet a potom prišlo Kazachstán, Rusko a potom zase ešte na záver Kanadu. Nie je to úplne chronologicky, tak si len tie zábery pôjdu tak. Tak si prejdeme ešte tieto krajiny a potom, dobre, potom by sme sa dostali aj k fotkám a možno, že k vašim otázkam. Neviem, či už sú aj nejaké online otázky alebo tuto v publiku. My sme tu mali na pohodovke 2 hostí, ktorí nejakým spôsobom boli v moslimských krajinách. Jednak to bol fotograf a humanitárny pracovník Tony Fritsch, ktorý bol v Iraku a v Sýrii pred konfliktom, počas konfliktu. To je nejaká jedna taká tvár toho moslimského sveta. Potom sme tu mali futbalistu, ktorý pôsobil v Libanone, Mateja Podstaveka, kde takisto nejakým spôsobom tí kresťania a moslimovia súžili viac či menej priateľsky. Aký bol moslimský svet Kazachstanu? Osobne som ho vnímal ako umiernený, teda veľmi, veľmi tak prebúzajúci sa náboženskej sfére. Napríklad išiel som s taxikárom tam kdesi a tak sme sa dali do reči a on hovorí o tom, že on v začiatku nebol až tak nábožensky založený, ale že postupne objavil, že tu je veľa márnosti v tomto svete a že začal navštevovať mešitu. A že postupne aj jeho žena, ktorá dnes chodila európsky oblečená moderne, si dala tam proste tie typické ošatenia moslimských žien a že proste teraz pravidelne si číta ako namaz, tie modlitby moslima, 5-krát denne. Videl som aj v parku, okolo 20-roční mladí ľudia a 2 chlapci, lebo tam je muž, nositeľ náboženstva, ten je záväznému byť piatok v mešite, žena môže stať doma pri deťoch. Tak si urobili teda taký koberček, modlitbu smerom k Meke a potom po modlitbe to zbalili a išli naspäť dievčatám a hrali sa ďalej, verejne v parku v Kazachstane. Čiže vidím, ako sa tam nábožensky tá spoločnosť po tej sekularizácii zo sovietských čias rastie, majú oveľa viac detí, majú úctu k počatému životu. Preto, keď vznikol Kazachstan v 93. bolo 55% Kazachov až 45% Rusov. To bolo skoro na polovicu. A teraz je Rusov už necelých 20%. To ako oni nemajú počet detí zďaleka taký ako moslimovia. A pre nich je teda rodina posvetná. Ak tam niekto žobral ako bezdomovec, v tej Karagande polmiliónovej, väčšinou to boli pravoslávni alebo Rusi. Tá moslím, to bola hanba pre celú rodinu, že niekto tam musí cudzích prosiť o pomoc. Že to oni majú takú súdržnosť, že oni to proste si tam nejak vždy poriešia. Čiže ja som tam videl veľa pekných postojov, ale oni veľmi ťažko prechádzajú na kresťanstvo. To viete, že moslím, to je pre nich proste veľká zrada. Mali sme tam jednu
kazašku, ale väčšinou to boli bývalí teda Poliaci, Nemci a Rusi z ortodoxnej viery, ktorí chodili na katolické bohoslúžby. Tá jedna tam išla kvôli synovi, ktorý si ako mladý našiel asi na internete nejaké katolické prednášky, išiel na nejaké katolické katechézy asi z neokatechumenátu a potom popri ňom aj ona. Ale to sú skôr výnimočné prípady, čiže táto spoločnosť Kazachstanu sa prebúdza, aj rastie. Astana je veľmi moderne vybudovaná, taká reklamná metropola. To Bratislava je proti tomu dedina, čo tam oni majú vystávané tie mrakodrapy a tie moderné bulvárne ulice. Čiže Kazachstan rastie, 45% centov, myslím tam, 45 centov liter benzínu na naše, hej, pomer, alebo 40-35 niekde. Čiže oni tam proste majú nerastné bohatstvo, ale teda ako som vravel, že tam bola silná korupcia aj tej vládnúcej rodiny, aj strany. A teraz teda je tam akoby také sociálne trošku vrenie, že by to bohatstvo krajiny sa viac rozdielovalo medzi bežných ľudí. Ty si tam však išiel medzi katolíkov a keď sa hovorí o katolíkoch v Rusku alebo v bývalých sovietských republikách, tak väčšinou tie katolícke spoločenstva, bolo nejaké historicky, že išlo nejaké rodiny vysídlencov, tak čo ťa tam vlastne čakalo v tej tvojej farnosti, na tom tvojom misijnom pôsobisku, aké boli možno tvoje očakávania a predstavy a aká bola realita? Tak takáto podobná znelka zaznela ráno 7:30, keď som sa zobudzal v pastoračnom centre v Karagande a v prenajme tam bola materská škôlka. A oni vždy začínajú vyučovanie štátnou hymnou. A vždy si hovorím, že keď som sa prevázal na druhý brok, že čo to tu vyhráva. A už potom som pochopil, aha, deti spievajú kazachstanskú hymnu na začiatku vyučovania. Tak oni tam majú teraz také emancipáciu, takéto, akoby, že my sme hrdí a však už aj fotbal, aj hokej, už aj porazia, takže to ide celkom dobre. Mňa tam čakali živé malé spoločenstva katolíkov, ktoré boli tak vo farnosti, taká pestrá ponuka, moderne zariadené pastoračné centra, aj za európske peniaze samozrejme, dataprojektory, hudobné kapely, premietanie, čo ja viem, každý jar alfa kurz, zhruba 3 mesiace týždňové stretnutia s možnosťou pokračovať malou spoločnosť, každú jeseň biblický seminár, víkendovky pre mládež diecézy, stále chvály tam bývali, myslím, že 2-krát do mesiaca. Modlitby za uzdravenie a za adoráciou spojené každý mesiac. Neokatechumenátne katechézy, asi zo 4 spoločenstvá. Potom každý týždeň kňazi dobrovoľne zo 10-15 z Filipín, Poľska, Španielska, rôznych krajín sme robili biblickú skrutáciu nedeľných čítaní. 3/4 hodina tichosti, potom zdieľanie, potom káva. Hej, bez toho, aby to bolo nejaké, že raz za mesiac musíš, aby si nejaké papiere podpísal na rekolekcie. Tam proste každý týždeň a s Božím slovom, tí misionársky kňazi. Čiže oproti Slovensku taká nasadenosť, vitalita. Ja som myslel, že ja tam akože idem nejakých ako analfabetov, my to tak predstavujeme, že tam ešte na koňoch jazdia a že my tam ideme ich kultivovať a neviem akože nábožensky učiť. A tam som prišiel a som si povedal, to je tu živšie ako vo väčšine slovenských farností. A tí laici a tí ľudia zapojení tak, že ja som sám si pozeral, že proste výborne. Ja som tam neskôr ako váhal, že už mám svoj vek, ale ma nahovorili na 3 týždne dovolenky a keď som to videl, tak som sa potom teda rozhodol, že tú misiu sa otvorím. Potom ma tam čakala, bolo tam viac slovenských a diecéznych kňazov, však to bolo kľúčové pre mňa. Tak to ma čakalo pekné spoločenstvo. Aj som reholné sestry, tam veľa komunít, sestier, aj františkánky Slovenky, aj z Moravy. Pekné spoločenstva. Potom veľmi som si obľúbil neokatechumenát, ktorý má veľmi takú hlbokú biblickú formáciu,
som chodil, im slúžia aj tej Eucharistie, aj liturgii zmierenia, aj na tie biblické domáce prípravy, kde oni niekedy sa aj 2 hodiny vrtajú. Hej, v biblickom slovníku s nejakou témou, alebo 1,5 hodiny, potom posedia. Proste zažil som tam nový rozmer, ktorý som až tak na Slovensku nepoznal. Čiže bol si v modernom meste, nebol si niekde v stepi medzi kočovníkmi alebo pastiermi. Akú si mal vlastne veľkú farnosť, koľko duší katolíckych čítala? Treba povedať, že aj v Rusku je kazanie katolíkov 0,5%. 80% je v Kazachstane moslimov, v Rusku pravoslávnych, čiže my sme tam maličké skupiny. Ja som tam prišiel, 0,5 roka bolo normálne a potom prišla pandémia. Ja som tam vlastne sám aj ochorel na COVID, aj tam chodili skafandroch špeciálne nemocnici okolo mňa. Potom som prišiel na Slovensku, hej, kvôli tomu sa aj preliečovať. Čiže ja som tam ako Karagangád je polominové mesto, volali to Vatikán Sovietskeho zväzu, lebo tam vyvezli všetkých tých statočných kňazov, ktorí boli nepodľadení režimu, všetky vyvezli do Karagandy. A keď aj skončilo ich väzenie v tých kolchozoch, tak oni museli každý mesiac sa hlásiť, že žijú v tej oblasti. Oni museli ostať, žiť tam aj po skončení väzenia a oni tam robili krásnu pastoráciu. Blahoslavný Bukovínsky, napríklad Poliak, alebo ďalší, ktorí už sa mohli aj vrátiť potom aj do Polska, lebo videli, že tam robia ideologicky akoby pre Sovietov zlú činnosť, tak ich už aj chceli dať domov, ale oni tam chceli už ostať, že tu budem pre týchto ľudí užitočnejší, že doma je dosť kňazov. Čiže boli tam krásne príklady misionársky zanietených kňazov a ja som potom videl na tých domácich, hlavne, teda my sme v ruštine len slúžili, bohoslúžby kazaštinu som sa nenaučil, ani väčšina tých kňazov to tam nevedel, ale málo ktorý Kazach moslim prišiel na katolické bohoslúžby. Ale už tej ruštine aj s tou mládežou, čo oni robili aj pre tínedžerov stredka, pre deti, mali nedeľnú školu aj s reholnými sestrami, eucharistkami. Tak ja som vlastne s tou mládežou tam potom začal tiež trošku viac sa im venovať, hlavne takí, čo sa pripravili k sviatostiam a to, že som ich niekde zobral. Že nielen to stredko, to už robili často animátori, alebo tí kňazi, ale tak navyše, nejaký výlet. A tam popri tom, hej, cesta autom, pobyt, tam tie rozhovory, modlitby, tak to na to radi spomínajú, na niektoré tie partie, čo sme šli na víkendovky. No a potom som ešte vlastne si tam uvedomil aj hĺbšiu biblickú formáciu, že potrebujem. A to ma učil hlavne ten novokatechumenát. Čo ma možno zajímalo, že ako vyzerala taká typická kazašská svätá omša, že koľko ľudí chodilo na bohoslúžby. No v nedeľu okolo 30-40 ľudí a v týždni to bolo takých 7, 8, 10 statočných a možno v piatok 15, 20. Maličké počty. Ale napríklad urobili si tú modlitbu chvál a k tým 10, 15, čo to pripravili, prišlo ďalších 15-20 ľudí. Tak už to bolo do 30, hej? Ale taká bežná svätá omša klasická, vždy bola hodinová adorácia pred každou svätou omšou. A potom vlastne, keď bolo taká víkendovka mládeže z diecézy, tak tam mohlo byť okolo 40-50 mladých zo všetkých farností. Karaganda má asi 5 farností a my sme boli Jugovastok, čo bolo sídlisko pre asi 120 000 ľudí. Takže tieto počty, čo hovorím, to bola len vlastne 1/5 mesta. Keby sme chceli ako počty všetkých veriacich, tak to by bolo 5-krát viac v tom meste katolíkov. K tej konkrétnej pastoračnej činnosti a životu vo farnosti sa verím vrátime potom v tej obrazovej časti. Ja by som ešte zakončil ten Kazachstan takou otázkou, keďže, ako si spomínal, v tých rokoch 2019-2021 zorila pandémia aj tu na Slovensku. Ako sa to rozlišovalo, lebo u nás tá pandémia spôsobila dosť veľké rozdelenie a trenie v spoločnosti, že ako to prežívali Kazaši. Neboli až tak prísne, ako tu, čo som počul, v tom sankciovaní, tiež tam boli obmedzenia.
My sme viac menej, dá sa povedať, že trošku ilegálne v pastoračných centrách pre malé skupiny robili tie bohoslúžby, oni o tom vedeli, prichádzali, kostol bol otvorený na adoráciu, kde mohli ľudia individuálne prichádzať. Čiže tam akoby nikdy neprestali nejaké akoby možnosti bohoslúžieb a de facto dá sa povedať, že to prežili pomerne dobre, hoci je pravdou, že povedieme teraz kňazi, že nie všetci sa vrátili po tej pandémii aj tam, že ten počet klesol, že ľudia niektorí si odvykli. Dvojročné prázdniny skončili a ty v júli 2021 si sa vydal do Ruska na ďalšiu misiu. Musím povedať, že nie je tak ďaleko od Kazachstanu. Áno. Keď to zoberieme tak globálne, že išiel si do Novosibírska. Bolo to tak, že z Karagandy pochádza biskup jezuita Josif Vert, ktorý ma pozval, keď som išiel sa liečiť na Slovensko po covide, po tom ochorení aj zápaly plúc, tak on ma zavolal, že už keď sa poliečite a už ste vošli do tej ruštiny, ešte by ste mohli poslúžiť tu v diecéze. Tak som sa jasne, že pýtal svojho diecézneho biskupa, tam nebol problém. Tak ja vlastne som sa teda po tom preliečení otvoril novej misii asi 1000 km severovýchodne od Karagandy je ten Novosibirsk a tam je 700 000 mesto Barnaul a potom ešte 200 000 mesto Bisk smerom na juh, Altajským horám. Altaj to je pohriasi ako Alpy, aj rozlohou, aj výškovou, nadmorskou výškovou. A vlastne to bolo zaujímavé, keď spomínaš tie 2 roky, že vlastne tam som išiel posledným lietadlom Viedeň, Moskva, lebo deň predtým začala vojna. A tí kňazi, čo boli dlhšie, už mali pobyt povolený dlhšie v Rusku, ale my sme mohli v rámci 180 dní byť 90 dní na území Ruska. Čiže vždy na 3 mesiace som musel vlastne odchádzať. A keďže som nemal farnosť a v tej Kanade už som mal kontakty a tam aj pozýval, lebo kňaz mal aj zdravotné problémy, tak som vlastne mal prelety, ako kardinál možno tento Zupi, alebo ktorý to vyjednáva, ten mier medzi Áziou a Amerikou. A potom vlastne, keďže tá vojna žiaľ si nie je blízko ten koniec, tak potom vlastne sa ten posun zase orientoval na Kanadu, aby to bolo dlhodobejšie pôsobenie. Spomínali sme, že v tom moslimskom prostredí tá kresťanská viera bola pomerne slobodná, alebo že mohli fungovať popri tom, ako to bolo možno v tom pravoslávnom, že aké prostredie si tam našiel a v čom sa to možno odlišovalo od toho Kazachstanu? Áno, bol to rozdiel, lebo tam sme ohlasovali Ježiša Krista, ktorého moslimovia až tak ako spasiteľa sveta aj nepoznali, alebo ani nepríjmajú. Takže tam sme si pripadali, ako, že robíme niečo, čo je potrebné možno práve z našej strany, ale boli tam aj živé a protestantské spoločenstvá v Kazachstane, ktoré mali veľmi peknú 90 rokoch aj takú účinnú evangelizáciu, aj takú odvážnejšiu, ako by som povedal. No a v Rusku to bolo iné, lebo však pravoslavná cirkev je najbližšia. Oni majú skutočné, však dobré evanjelium ohlasujú, majú právoplatné, alebo ako my povieme, že sviatosti, fungujúce, proste posvedzujúce človeka. Majú všetko, takže aj hovorí pápež František, že my vlastne žehnáme, aby im Boh pomáhal ohlasovať Krista a posvedcovať ľudí Kristovým slovom a sviatostiami pravoslávnej cirkvi. Však oni tam majú kľúčovú zodpovednosť, je najviac. No ale nerobíme prozelitizmus, že my sme tí lepší a poďte k nám, ale takí, ktorí majú jednak katolické korene z rodiny, alebo ozaj, že majú také zábrany byť v katolíckej cirkvi hlbšie zapojení, tak takí začali nás tam akoby prosiť alebo sa zapájať, že oni by chceli tú vieru rozvinúť v katolíckych sviatostiach a tradícii. No a tam niektorí kňazi, keď sa v tej otázke pýtaš, bolo cítiť, že to berú tak, že je to akoby priťahovanie hlavne v minulosti, teda boli tlaky na katolícku cirkev, aby tam príliš nerozvíjala aj proste
tieto činnosti, ale skôr sa venovala tým, ktorí ozaj len o to katolícku cirkev žiadajú. Na teraz je to tak, že oni sami sú dosť sekularizovaní v spoločnosti, nie je to svätá Rus, že by teraz tam všetci žili s Bohom aj ako kontraste proti tomu západu, nie. Ale nie je to zase ani nejaká satánska Rus, kde všetci chcú len vojnu, zbrania a násilie. Sú to veľmi taký, ich kresťanská kultúra, ako hovorí aj pápež František, je starobylá, treba si ju vážiť, alebo kresťansky ovplyvnená, má korene také, hej, Dostojevský a ďalší, čo on často spomína. Čiže ja som tam cítil z tých ľudí, že oni sú veriaci, sú pokrstení, ale tí, čo prišli k nám, ale ako keby videli, že oni sú pokrstení, kde tu zapalia sviečku v chráme, keď sa niečo deje a potom bežne nežijú s tou cirkvou ani s tou farnosťou. Tí pravoslávni hovorili mi kňazi, že možno 1-2% veriacich chodí pravidelne na nedeľné bohoslúžby, liturgie. Čiže ešte menej ako u nás. Čiže to, aj keď padol ten socializmus, tam akoby väčšinovo, hoci ešte stále sochy Lenina, neviem čo všetko, tam ostalo aj niektoré spôsoby. Ale proste oni stále sú veľmi sekularizovaní. Postavili veľa nových chrámov, všade na tých staniciach autobusov, železničných obchodných centrách máte obchody s ikonami. Aj tu vlastne jednu, čo mi namaloval žena grekokatolického kňaza v Astane. Oni to všade majú ikony, sa to tam predáva, ľudia tým žijú, majú pravoslavný televízny kanál, proste robia aj charitu, verejne je aj proste akoby pravoslávne náboženstvo vážené v škole, ale nemajú povinne voliteľné ako my náboženstvo. Majú to len ako pravoslávnu kultúru, také všeobecné, a čisto náboženské pravoslávne veci majú len vo voľnom čase, ako kedysi my za socializmu v škole. Čiže nie je to úplne taký duchovný rozkvet v tom Rusku, ako by aj pravoslávna cirkev čakala, nekomentujúc teda už to, čo sa týka ich vedenia, kde sú teda tie postoje veľmi diskutabilné. Ale tí bežní veriaci a kňazi sú tvoriví a ja som sa priateľil asi s 3 tak bližšie, 4 kňazmi. On mal takých sponzorov od Moskvy, roznášali rýža, olej, múka, také igelitky, ktoré on teda zabezpečil. Sme roznášali cez našich farníkov chudobným, starším, osamelým ľuďom. Bolo jedno, z akej sú cirkvi, on nám to dal, poprosil nás, prišiel medzi nás, aby sme pomáhali tým biedným. Ďalší pravoslávny kňaz zase ma pozval na liturgiu, vždy verejne, ale aj osobne, keď sme sa stretli, mi poboskal ruku, potom ja jemu. Mám manželku, učiteľka hudby, 4 deti a hovorí, aj keď sme my ľudia, kňazi slabí ľudia, ale z toho ruku Boh žehná tento svet, rozrešuje od hriechov, tvorí Eucharistiu, Kristovo telo a krv, ktorá posvedzuje ľudí. A preto by sme si tú svoju identitu, že požehnanie neba ide na zem cez ruku kňaza, mali vážiť. A tak pekne mi to povedal, hej, my si väčšinou po vysviacke novokňazovi poboskáme ruku. A tak vždy, keď sme sa stretli, tak sme si naozaj poboskali ruku a také potvrdenie tej našej identity. Čiže vidíš, pravoslávny kňaz s takou úctou ku katolickému kňazovi. Čiže nie je to tam nejak tak, že by boli všetci len nejakí na nás námostrení a nahnevaní, ale zo začiatku to bolo problematické, už teraz je to lepšie. A čo sa týka nejakého života farnosti, či si tam vnímal nejaké rozdiely oproti tomu, povedzme, Kazachstanu? Myslím, že to bolo trošku väčšie, aj modernejšie, aj tie mesta, aj tie farnosti mali pekné chrámy katolícke v Rusku, len treba povedať, že s pomocou európskych peňazí, že tí domáci ľudia to nevládzu udržať. A teraz tí kňazi majú aj problém, že aj by nepotrebovali také obrovské priestory, lebo mnoho mladých rodín presťahovalo sa do Poľska, Nemecka, tam jasné, že kde mali korene, kde ich prijali, dali im občianstvo a neostalo, je tam menej ľudí, ako kedysi bolo v 90 rokoch katolických chrámoch, aj v Rusku, aj v Kazachstane. A teraz teda je to trošku otázne, že či zase nie z takých menších spoločenství a menších priestorov, však kde sa dávajú to do nájmov a tak, aby sa to udržalo. To len, keď porovná s Kanadou, kde si Slováci sami vyskladali
peniaze na pozemok, na kostol, na plat kňaza, na plat sekretárky, na údržbu, stále si všetko sami ťahajú, čo aj proti Slovensku je oveľa väčšej miere, ako sme to naučení, tak tam zase Kazachstán, Rusko, tam tie ľudia skôr boli naučení, že tú pomoc skôr prijímajú, ale už teraz ich kňazi učia, že aj keď málo, a uč sa aj ty prispieť. Ale na teraz to, čo je tam všetko vybudované, by z európskej pomoci asi sa nedalo udržať. Takže takú tú euroázijskú cestu si v Rusku uzavrel možno trošku aj nedobrovoľne. Áno, kvôli tým vojnovým pomerom a obmedzeným vízam. A potom ťa tvoje kroky alebo nejaké božie smerovanie priviedlo do úplne iného sveta? Áno, to som ani neplánoval, ale ten kňaz, ktorý teda mal aj vážnejšie tú chorobu. Aj tí ľudia, na ktorých som si počas tých 3-mesačných pobytov, keď som nemohol byť v Rusku, v tom Toronte, trošku na nich zvykol, na mňa, tak som si tak uvedomil, že aj keď som počul od nich tie ohlasy, že by bolo dobré, aby to aj pomohol ďalší slovenský kňaz, tak som vlastne, a plus ten vývoj, aký bol v tom Rusku, tak som si to tak uvedomoval, že to asi ide týmto štýlom. A potom, keď toronský arcibiskup požiadal, teda nášho diecézneho mojho, že aby ma tam teda uvoľnil na plný úväzok, aby som tam nemal len akoby dočasné slúženie, ktoré bolo na základe vízových obmedzení v Rusku, tak teraz vlastne od pondelka by som tam mal vlastne ísť ako aj do toho pracovného pomeru, ako sa povie, toronskej arcidiecézy. Oni, myslím, že tam to už nemalo byť 2, ale na 3 roky tam je, že by boli radi, keby som tam mohol ostať. A uvidíme, ako to pôjde aj zdravotne. Osobne si myslím, že v Rusku tá misia aj na základe týchto pomerov je teraz ešte ťažšia, ale o to viac potrebuje aj pomoc. A preto, keď som u jedného priateľa vo farnosti a sme robili nejakú zbierku aj pre pomoc Vincentkám, ktoré slúžia v Omsku, Nižnom Tagile, sociálne projekty Centra pre slobodné mamy, pre bezdomovcov, tak sám som teraz v Nitre cez predstavenú sme tam niečo im poslali, že tá cirkev potrebuje pomoc, lebo nie zdraví, potrebujú lekára, hovorí, že ale chorí. Čiže to nie, že to sú tam tí, čo sú nejakí zlí, ale práve, že oni sú tam statoční potomkovia hrdinských katolických rodín, ktoré sa tam modlia za mier a my ich nemôžeme hádzať do jedného vreca, ako na základe, hej, keby nás podľa prezidentky alebo premiéra dali do jedného vreca, akože biele a čierne. Tá hranica dobrá a zla nejde medzi štátmi a cirkvami a medzi národmi, ale cez každého z nás, cez ľudské srdce je tá hranica dobrá a zlá, ten zápas. Čiže aj v tom Rusku je veľa aj dobroprajných ľudí a treba aj tým zvlášť katolíkom sa snažíme pomáhať ďalej. Takže z najväčšej krajiny sveta si išiel do druhej najväčšej krajiny sveta, ale predpokladám, že nešiel si do horšieho. Ano, že to sa mi smejú, že v Rusku som bol 20-30 rokov pozadu, čo bolo u nás, a že do Kanady idem tam, čo bude u nás možno o tých 20-30 rokov, ak si tu nedáme pozor. Takže mám to taký, ako sa povie, v čase, nejaký ten putovanie v čase. Takže čo si tam našiel? Lebo síce sa hovorí, že zase názov Kanada pochádza z huronského Kanata a to, že to je dedina, ale tak predpokladám, že oproti Slovensku je to asi veľkomesto. Tak Toronto s 10 miliónmi, ale však aj Moskva s 20 miliónmi, Petrohrad s 8, alebo ten vlak, čo som vyšiel na jeseň za 8 hodín, vlastne za 4 hodiny 800 kilometrov, Moskva, Petrohrad, rýchlo vlak, tak to by sme skôr tu dedina ako oni. Toronto je, a vôbec Kanada je krajina, ktorá má na Slovensku zvuk krásnej prírody, slobody, slušných vzťahov. Vždy to tak dobre znie. Nemá to tie také politické všelijaké nálepky USA, čo tu sú. Takže Kanada je ako sympatická krajina v tom zmysle toho imidžu. Ako ma na Sibíri skôr ľutovali, tak to Kanadu mi skôr budú závidieť, možno niektorí. Ale ja to beriem tak, že ja som bol toho slobodný. Tá krajina je moderná, samozrejme. Aj vzťahy ľudí, kultúrne, aj vôbec ten poriadok, tá transparentnosť, hej, protikorupčnosť a tak, to je tam na úrovni. Len samozrejme to, čo tam cítiť je, a to aj Slováci sú na to citliví, je
ten progresivizmus. To znamená, že oni ako keby, ako to povedať, že keď idete černou značkou na Krivé alebo Rysy v Tatrách, tak tá klasická cesta, čo už je osvedčená, upravený chodník, tak to je ako ten konzervatizmus, hej? To, dajme tomu, kresťanské, osvedčené. Keď vám niekto povie liberalizme, čo máme tu, povie, no môže ísť aj inou cestou, môže si vybrať inú cestu, môže ísť cez Kosodrevinu, alebo neviem, ako pri Žabých plesách, alebo ako inak vidí. Čiže to ti dajú slobodu, že nemusíš len tak. No ale progresivizmus je až taký, že ti dá veľký balván na tú klasickú cestu, kresťanskú, na tú značku a povie ti, teda to nemôžeš ísť. Toto je základ, toto je zlé. Hej, keď to dieťa tam v škole v 12 rokoch, 10 povie, ja sa cítim muž alebo žena a ty ho budeš oslovovať nie v rode, ako si on praje, tak to ako, že ho hejtuješ, to je ako prejav nenávisti. A teba môžu normálne stíhať. Alebo už v Toronte sú aj nejaké obojpohlavné záchody, či čo to tam vymysleli. A tí, čo ako toto nepríjmajú, tak ty nie si tolerantný. Oni majú také slovičko tolerancia. A oni vlastne, ten, kto nesúhlasí s nimi, tak to je netolerantný človek. Oni sa cítia najviac tolerantní, ale vlastne oni sú netolerantní k iným názorom. No a toto tam tí Slováci veľmi ťažko rozchádzajú. Hovoria, my sme tu utekali, hlavne tí starší, kvôli slobode, aj náboženskej slobode. A teraz pomaly tu, odtiaľ to budeme kvôli náboženskej slobode utekať naspäť domov, lebo tamto ešte hádam aj s tým Polskom a neviem ako, kde s kým sa to ešte ako tak chráni. Takže je to krajina, kde je veľmi kultúrna polarizácia a už aj tí moslimovia s kresťanmi robia protestné mítingy, don't touch our children, že nedotýka sa našich detí, že ako aj za socializmu štát nemá právo rodine brať ich voľbu výchovy detí. On má napomáhať rodine, nie manipulovať na svoj obraz proti rodine, proti právu rodičov na výchovu detí. A myslím, že toto je úloha vás laikov, aj kresťanských laikov na Slovensku, aby táto sloboda pre rodinu a rodičov aj vo výchove, aj tá možnosť, či už alternatívy cirkevného školstva, alebo neviem ešte akých vecí, aby sa tu zachovala. Tam je dosť cirkevných škôl, ale aj tie, keďže sú zo štátnych peňazí dotované, tak majú všelijaké takéto tlaky. Niekde, neviem, aký myslím, že jún je tam mesiac tolerancie, to volajú. Asi musia tam, aj na katolícke školy tlačili, vyvesovať duhové zástavy. No a tam nie je len o to, hej, že muž, žena, ako sa cítiš, ale vôbec sexuálna morálka. Že tam už nič nie je hriech. Že s kým žiješ, ako žiješ pred manželstvom, alebo ako to robíš, alebo kdeže, čo my tu máme výčity, čo z toho možno aj spovedáme, tak tam akože to nerieš. To je v poriadku, to ako cítiš. Tak si rob, ty máš slobodu a druhí nech ťa rešpektujú a ty bez zodpovednosti ani pred Bohom, ani pred sebou, ty sám sebe si to môžeš určiť. Čiže však to poznáme aj z knihy Genesis, že kde sú tie korene. Čiže tento zápas tam teraz ide. Kto vie politicky, či terajšia vládna garnitúra v Kanade to udrží, lebo v spoločnosti sa dvíha vlna protestu proti tomu. Skúsenosti mnohých ľudí so západným svetom, kresťanským svetom. A vlastne opisuje to aj Štepán Smolan v knihe Cesta na západ. Hovorí o tom, že tá západná cirkev je aj tým dosť taká známa, že sa tam ľudia nespovedajú a že je to nejakým spôsobom cirkev na úpadku aj v tom duchovnom zmysle. Tak mňa by skôr zaujímalo, že ako si to ty vnímal, tú vieru bežného katolíka, že či to naozaj je také katastrofické a že či možno to nás, ako si spomínal, o tých 20 rokov nečaká. Je to pravda, ako som naznačil, aj keď som išiel z tohto takého príkladu, že nič tam nie je hriechom, že sám si určuješ pravidlá, tak toto cítiť skutočne aj na tých Slovákoch. Možno ešte tá stredná staršia generácia si drží trošku aj ten prvopiatkovú sviatosť zmierenia alebo k sviatkom, ale už tá mladšia generácia, ktorá sa tam už aj narodila, veru už niekedy, čo sa týka intenzity sviatosti zmierenia, už je to slabšie.
vlastne aj v Rusku Kazachstane, keď sme učili katolíkov, čo máme na Slovensku zažité, že prvopiatková mesačná pravidelnosť sviatosti zmierenia, tak tam tú tradíciu nemajú. A tam to musíte doslova učiť, hej, akoby tých ľudí stále viesť tomu, že je to potrebné, keď sú to aj ľahšie hriechy, ale že to ti dáva pomáhajúcu Božiu milosť, Božiu silu, Božiu múdrosť, svetlo ducha pre tvoj život. Že neboj sa ísť do narušenia milosrdného Otca cez tú sviatosť. Čiže aj v Kanade je tento zápas, aj čo sa týka napríklad tichosti v adorácii, hej? Že v tom aktivistickom štýle, výkonnostnom spoločnosti, sa tak vedieť spomaliť, zastaviť. Zase, čo je tam veľmi pekné, Mariánska ústa Slovákov. Majú každý týždeň mariánske večeradlo. Každý večer na Zoome od pandémie sa modli do 20 rodín rúženec. Aj potom s čítaním z písma alebo zo žalmov po rúženci. Hej, že sú prepojené tie slovenské rodiny okolo Toronta každý večer internetovo. Čiže je to tam akoby, myslím si, že slovenská farnosť je živá farnosť oproti možno aj klasickým, anglickým, len určite, ale to je hlavne v rodine, ten zápas, tú mladšiu generáciu, tam bude náročnejší. Čiže to je taká tá slovenská farnosť. Tiež som počul aj to, že keď ty spomínaš tých farníkov, že aj tí duchovní, hlavne z toho anglického alebo anglicky hovoriaceho prostredia, kamarát mal takú skúsenosť, keď bol v Spojených štátoch, že bol na spovedi a kňaz bol taký prekvapený, že čo od neho vlastne chce, že sa pýta na svätú spoveď, že ani nevedel o formulky spovedné, že musel si to normálne vyhľadať v knižke a na každý hriech mu povedal, že a čo sa spovedá, že to vlastne ani není hriech, takže či aj s týmto si mal nejakú skúsenosť? Nie, s týmto som nemal skúsenosť, že by takí kňazi tam boli, s ktorými som sa stretol. Je tam český kňaz, ktorý samozrejme k týmto veciam má taký podobný vzťah ako my z Moravy. Čo vlastne som potom vnímal je, že možno niekedy, a to je aj na Slovensku zápas, že kto si vlastne napríklad už žije spoločne, hej, žije v domácnosti, aj možno intimným životom, aj možno antikoncepčne a proste chce príjmať sviatosť Eucharistie, tak to vlastne vysvetliť, že vlastne to asi nie je zlučiteľné, že treba isté rozhodnutie, ktoré aj ten vzťah samotný tých dvoch ľudí môže posunúť, aj proste radšej si to pred Bohom uznať, že som tomto slabý a jednoducho na istý čas nebudem príjmať Eucharistiu, ako to všetko zaretušovať a tváriť sa, že je to OK. Oni v mene tej tolerancie, oni sú tam veľmi takí kultúrni, ale keď si už bližšie k človeku, tak už zároveň tam je istý odstup. Veľmi slušne, ale môžu vám hneď dať také hranice, že vlastne aj ten kňaz tým ľuďom bližšie sa až tak nedostane. Aj niektorí kanadskí kňazi to zažívajú, že proste si tam skôr len v rámci tej národnej kultúry sú si k sebe akoby takí trošku spontánnejší, otvorenejší, však aj Slováci medzi sebou, ale v bežnom živote je tam ten odstup taký, pretože je to najviac multikultúrne mesto sveta, Toronto. Čiže oni tam proste sú naučení žiť v takej väčšej aj diverzite, rozdielnosti, čo je dobré, však aj vanutie Ducha Svätého je rôznorodé v cirkvi, ale zároveň teda viem, že si zároveň každý akoby chráni to svoje, čiže hocikomu sa len tak ľahko zase neotvoria. Čo som ešte zažil tam trošku, čo som chodieval do neokatechumenného seminára v Toronte, lebo tam otec Gregor vo farnosti bol aj špirituálom, myslím, že aj je v tomto seminári ďalej, tak tam sú aj z Južnej Ameriky chlapci bohoslovci, tam nejaký domáci bohoslovec a tam vlastne tiež vidieť, že aj také najviac rastúce farnosti v Kanade sú práve z tých migrantov z Južnej Ameriky, ktorí proste v španielčine tam majú živé, dynamické, spevavé sväté omše, výzdobu, tie procesie s Panou Máriou a toto všetko
že proste ani keby to tam prinášalo oživenie cirkvi viac ako domáci Kanaďania, to sa tam niekedy aj hovorí, že už majú taký trošku komotnejší životný štýl, že už tí migranti robia tej krajine 1 200 000 migrantov v Kanade každý rok, z toho viac ako polovica v provincii Ontario, kde je Toronto. Čiže je tam teraz taká situácia. Je tam asi, by som povedal, okolo 40-45% protestantských kresťanov, rôznych cirkví, okolo 40% katolíkov, asi 15-20% akoby bez vyznania teraz. Hovorí sa, že radšej raz vidieť ako dvakrát počuť, takže to je taká výzva k tomu, aby sme sa posunuli už do tej možno obrazovej časti, ale skôr než k tomu prejdeme a pozrieme si pár fotografií, ku ktorým nám niečo povieš. Možno taká otázka na chalanov, že koľko máme aktuálne počítače, nejaká otázka aj z online priestoru a prípadne sa obrátim tu za naše publikum, že či oni nemajú ešte nejakú otázku predtým, než prejdeme k fotografiám. Ak nie, tak poďme na to. Nejaké otázky určite budú. Takže toto bude vlastne, keďže tých fotiek viac, tak ja ozaj prebehnem. Toto je teda architektúra kostola, vidíte také 3 vrchy, ako slovenský znak. Svätocyrila Metoda Mississauga, napravo teda farská budova spojená s kostolom. Vnútri krásne vitráže zo života Ježiša. Na spodu sú kostoly zo Slovenska, Čaštín, Levoča, Staré hory, Trnava, Košický dom. Ešte sa spýtam v tejto súvislosti, že akým spôsobom je financovaná cirkev v Kanade? Vlastne veriaci si financujú, myslím, že všetko, akorát to cirkevné školstvo má štátnu podporu. Dobre. Tak toto vidíte, tam vlastne je krstiteľnica, tam tečí stále voda pod tým slovenským dvojkrížom, akoby do krstiteľnice. Ten kostol vyzerá pomerne veľký, že keď si spomínal, že v tom Kazachstane chodilo tak 50 ľudí možno, že koľko tu sa zúčastňovalo. Tu väčšinou býva v nedeľu, na tých anglických svätých omšiach sobotu večer, nedeľu ráno okolo 150 ľudí. A na tej slovenskej tiež 130-150, ale na Vianoce Veľkú noc, kedy je to jediná slovenská bohoslužba polnočná, alebo to trojdnie v slovenčine, tak príde aj okolo 200 až 300 proste Slovákov a aj z ďalej, ktorý sa naplní. Toto sú teda tí susedia, hlavne z Indie, ktorí chodia na tie anglické sväté omše, toto je partia. Tam vidíte, napríklad to je trvalý diakon, ten z Bielobradov, druhý zľava. Na Slovensku tam potom je Martin, ktorý tam prišiel. Možno inšpirácia aj pre našich presne duchovných. A z tejto partie sa vytvorili modlitby otcov. Začali sme ping-pongom, cez ping-pong dušiam, tak potom tam je otec Gregor, vlastne vedľa mňa, ďalší aktívni farníci, chlapi, ktorí, keď ich deti naspievajú folklórne tance v hale, tak tedy máme modlitby otcov. Toto vlastne je socha Panny Márie, kde sa ľudia zastavujú peši alebo je z auta. Tam je parkovisko, sa pristavia, dajú si dole okno na dverách auta a pomodlia sa k Panne Márii, potom pokračujú ďalej. A to sme s tým otcom Gregorom. Toto je ten diakon trvalý s manželkou a napravo slovenský kňaz, ktorý pôsobí v Kanade. Vidíte, aký má rezeň na tom zemiakovom šaláte, takže aj ten jeho výzor a imič je reklama na katolícku cirkev v Kanade. Prišiel chudučky z Černovej pri Ružomberku, Palko. Dobrý kňaz, ako priateľský, sám rád varí, aj často hostí druhých ľudí. Do tej Tanzánie to radšej nebudeme premietať. To asi nie. Toto sú z východu manželia, ktorí... A ešte sa spýtam, keďže je to sekulárna krajina, že ako prebieha vyučba náboženstva, povedzme, alebo nejaký ten katechizmus? Prebieha tak, že teda majú to na cirkevných školách v rámci vyučovania, ale tiež tam musia dávať učitelia pozor, že ani sú v tých tlačivách, že žiadny rod, alebo tieto veci, sú tam také tlaky a takisto, no ako si už spomínal nejak, že to vedomie hriechu a svedomia a sviatosti zmierenia
Nie je tam. Závisí to samozrejme od kňaza a katechétu, ale je to niekedy také oslabené alebo také hmlisté, ako by sa povedalo, v tejto dobe, ktorú už je na Slovensku. Máme, že sa tak akoby stierajú rozdiely dobrá a zlá, alebo hriechu a lásky. Toto je Montreal, svätého Jozefa, obrovská bazilika, to je patron Kanady. Hovoria oni, že buď sme v robote, alebo v aute. Že oni majú veľké vzdialenosti, ten pracovný čas je tam dlhý a že sú ľudia fakt až workoholici niekedy z toho, čo vlastne potrebujú zvládnuť. Takže to je už vnútri. Tam je slovenský kňaz, ktorý pôsobí v Montreale, taký už starší, ktorý tam už mal pár Slovákov. V týždni vlastne len Poliakov, čo som ho navštívil. To je Montreal, bazilika, ktorá napodobňuje chrám svätého Petra vo Vatikáne. Tie kupuly, hej. Tak oni tú kultúru všetci európsku napodobňujú, hej. Oni, keď sme mali katedrály, v tom čase oni tam ešte fakt lovili bizonov, hej, tí domáci v Kanade, na tých územiach. Čiže oni tú kultúru viac menej majú prevzatú. To už je známa CN Tower, najvyššia väža sveta svojho času, 550 metrov. Tuším, náša bratislavský most SMPS, ktorá si má 95 metrov. Tam ma pozvala sesternica Katka, má 4 deti. Ona chcela, aby všetky hrali na klavíri, to hrajú. Manžel chcel, aby všetky hrali hokej, to tiež hrajú. Tá Marika hrá aj za Ontario, tam najstaršia. Tak pozerám, aj ty tu máš nejaký ten hokejový dres, čiže predpokladám, že áno. Hokej je nutnosť v Kanade. To mi kúpil jeden farník, mladý, ktorý tam rád aj, tuším, 2 či 3 krát do týždňa hráva hokej. Tá sestrinicná dcera 5 krát do týždňa o 6 ráno vstáva. Mala 3 hodiny tréning, to je tam úplne už o život. Tak toto je, hej, tým, ktorý tam všetci mu veľmi fandia. Starobili, však viete, tam je aj tá Sien Slávy, NHL múzeum a toto v Toronte. Takže toto je darček, čo som tam dostal. Toto zase ja im nosím takéto slovenské darčeky, čapice zimné. No a už keď som tu pri tom, tak to hneď už ukážem. Toto je bunda, ktorú som tam dostal, keď som bol, to bola moja služobná cesta. Svetovidí mládeže 2002. Z KBS-ky. Nás bolo vyše 300 Slovákov na tých svetovidňoch. To bol znak toho stretnutia. Vy ste sol zeme, vy ste svetlo sveta, ak si to pamätáte. Niektorí to moto. Tak toto bol ten znak toho. No. Potom z Kazachstanu, toto je ich štátny znak. Takéto slnko a pod ním rozpäté krídla orla, ako slobodná obrovská krajina. Šlo tak slobodne, tam môže tie stepy brázdiť. Však zo Slovenska na západnú hranicu Kazachstanu je kratšia vzdialenosť ako zo západnej na východnú hranicu z Kazachstanu. Hej. Takže to sú obrovské. No a tuto z Ruska, to mi také tričko, forward. Vidíte, tu sú také biela, modrá, červená. Hej, Rasia. A toto je tá vetrovka, ktorá sa páčila ministrantom. Slávna. Vidíte? Tak beriem si aj do Kanady, ale nebudem nosiť stále. Ale samozrejme, že ich budem vyzvať modliť sa, ako aj Fatinská Panna Mária hovorí za Ruska, za mier. Ale veľmi dobrá, športová, pozrite sa, kvalitná, moderná. No, takže toto sú moje suveníry z misijných krajín, bez politického konotácie, zväzovania sa. Toto je teda dom tej Katky, sesternice, ktorá takto tam má pri tom jazere ontarijskom pekné parky, tam radi chodia na tých loďkách. To je vnútri domu, to je ten manžel Scott Kanadian, už doma na anglicky hovorí. Keď si takto prechádzame tie fotografie, áno. Pokojne v tom pokračuj. Chcem sa ťa ešte opýtať, že čo ťa tak najviac duchovne povzbudilo, možno, že práve v tejto sekulárnej alebo progresivistickej krajine, lebo určite to nie je jednoduché si udržať vieru
Áno. Táto Katka to sama hovorí, sesternica, že Ondrej, my sme mali birmovku, ani sme nemali poriadne ani svetú spoveď pred ňou. Potom to birmoval nejaký kňaz, pán farár, ktorý ani to nemal vo svätej omši, ale len nejakú liturgiu slova s tým pomazaním. A že proste, že ona už si platí za veľké peniaze súkromnú cirkevnú školu, lebo tá štátna cirkevná, že to je tam také oslabené, že tam náboženstvo ako kultúra. Hej, ale že nejaký vzťah s Bohom a proste nejaké aj morálne, isté, lepšie formovanie, že to tam chýba. Čiže Katka je príklad toho, že každú nedelu sa snaží ich zobrať na tú svätú omšu, keď teda nič výnimočné tam nepríde a ona sama hovorí, že Ondrej, že je to niekedy veľmi náročné, ale tým deťom ona veľa rozpráva sa s nimi a sa modlia spolu každý večer modlitbu, že ona to tam tak akoby drží. Ona vlastne toho manžela priviedla aj k svätému príjmaniu pred sobášom. A tak, toto je ďalšia sesternica, čo býva na ranči, kde chová psov, aj vlčiakov, väčších, aj takých bielých pudlíkov izbových. To sa tam predáva, má tam aj hotel pre psov a stále je to plné. To stojí $50 noc, ale to mám akože... To je tam pomaly ako, no tam majú iné platy ako to samozrejme, ale aj tak je to teda podľa mňa dosť. Ale to je stále plné, lebo oni, no však to, čo aj v Kazachstane, v Rusku vraveli, že obdivujú ekonomický sociálny systém západu, ale že to, že tu kvôli komfortu máme psi a mačky namiesto detí, že to berú ako úpadkové, čo mu sa chcú vyhnúť. No a to sú slovenské rodinky, ktoré tam vždy, či už rozhovor sveta, že to je evangelický pán farár zo slovenskej farnosti v Toronte s manželkou, hej, niekedy sa spolu stretnú, to je seminár v Toronte, tam, kde je kopola, to je diecézny, tá budova vedľa je neokatechumenátny, diecéznom je asi 50 bohoslovcom, neokatechumenátnom zo 10, seminárny kostol, jedáleň, to sú ich tablá. No one is a priest for himself. Nikto nie je kňazom sám pre seba. Ale vlastne sa povedať, že aj kresťanom. Nie, nikto nie je sám pre seba, alebo nemala by byť. A toto je zase neokatechumenátny seminár Kaplnka, je to Božie slovo, tam sa robia skrutáciu, tam nad Eucharistiou v zlatom obale Sväté písmo. Tu zase odtiaľto sa prednáša to Božie slovo. To sme na hrobe slovenských kňazov jezuitov, Cambridge, to si pamätáte, oni sponzorovali a Ústav Cyrila Metoda v Ríme, čo nám za komunizmu posielali knihy. Ja tam stále aj teraz beriem okolo 20-30 kg kníh, keď tam vidím, že im splácame dlh. Takže títo jezuiti tam robili obrovskú prácu vtedy za socializmu pre nás. To si pamätám, ako som hotel Dejiny spásy a ďalšie knihy. Takto vyzerá moderný kanadský kostol v Stredovej uličke na začiatku, krstiteľnica s paškálom, vitráže, moderná architektúra. To je výjazd okolo vyše 100 kilometrov pre týchto 20 Slovákov pre veľkoncov, spoveď, príjmanie, väčšinou starší ľudia. Čiže tam vidno, že nemajú problém s udržiavaním chrámov. Možno keby si nám ukázal tie chrámy v Rusku a v Kazachstane. Prídeme k ním. Tam majú obálku každá rodina, kde dáva príspevok, ktorý sa teda vlastne vie, koľko rodina, ktorú nedeľa ako prispela. Jasné, že nie je to podmienené, že ti nedáme sviatosti alebo čo, ale de facto tam sú isté výmery, myslím, že aj daňovo to tam je zohľadnené, ale sú naučení oveľa viac obetovať to. Nehovorím, že to vždy biblický desiatok, ale oproti našim pomerom je to o inom. Toto je svätý Kliment, viete, žiak Cyrila Metoda, Ochrid, tam, hej, pôsobil, táto je kostol Macedónčanov, tiež ikonami, hej, vymalované steny. Prechádzka v kanadskej prírode, pozrite, to je typická Kanada, nie domček, svoje pastviny a nádherné skaly a príroda, jazera okolo teba, tak to je, tie parky, sa mi páčia tie farby, čo tam oni v tých parkoch majú, s tými kríkmi a stromami. Že to je juhovýchod tej Kanady, Toronto, je to pomerne teplé podnebie. A toto už začína Sibír. Tam som mal v novembri minus 33 stupňov, to ešte bolo teplo, všetko zamrazené. No jasné, to ako... to keď príde sem a niekto hovorí, že aká je zima, tak
mne sa ani nezdá. To sú z Južnej Kórey sestry, ktoré posiela biskup, zobrali ma na jazero, ktoré nezamrzá, má plus 4 stupne celý rok, lebo sú tam termálne pramene od spodu a labute tam zimujú. Stovky a stovky labutí. No toto je už kostol v 70. meste Barnaul, katolícky, hore je bývanie kňaza a pastoračné priestory, dole bohoslúžobné priestory. Vidíte, takto pozývajú dospelých. Hej. Tu viac menej len k sviatostiam sa venujeme ľuďom formácii. Oni stále dospelých. Biblické seminári. No, vy nemnožka učili ruský jazyk. Kto v škole učil sa ruský jazyk z vás? No, pani Maja tiež to tam píše sa. Nemnožka. Malaci. Čiže pozvanie stretiť živého skrieseného Krista, že príď, neboj sa, každý pondelok 4. o 19. Hej, pozývame ťa, proste ako plagáty, internet, to stále pozývanie. Ježiš žehnal deti a vyučoval dospelých. A my to niekedy robíme naopak, hej, že proste oni tam majú oveľa premyslenejšiu formáciu dospelých na tých misiách. Takže toto tam takto beží. To sú pravoslávne chrámy, ktoré tam tiež po socializmu, to nie je wellness, to je krstiteľnica. Dali tam také kachličky síce, ale to je na spodku chrámu, kde sa tam krstia ponorením. Toto je, vidíte, polomesiac, oni sa to aj Rusi boja, kazašní, ale Rusi, tí kazachomoslimov, že ich je čoraz viac, ale už keď ich je veľa, tak už v takom väčšom meste Barnaul už museli pripustiť, že si postavili mešitu. Na Slovensku ešte tuším nedovolili takúto klasickú mešitu. A tak oni to tam lebo majú viac detí, chodia tam z toho juhu, Kyrgyzstan, Uzbekistan, do Ruska, do tej novosibirskej oblasti, však to viete, kde je, už ako je Mongolsko, Kazachstan, Čína, hej. A oni tam proste sa udomácňujú, však potrebujú ako pracovnú silu, však ako aj my v Európe. Čiže toto oni radi zlátia pravoslávni, zlátia tie chrámy, že Bohu treba dať to najkrajšie, tak tie kopuly, to kláštor žijem pri tomto chráme. Tam sú také mníšky ako pravoslávne. No toto je katolícky chrám, ktorý urobili z socializmu z neho lekáreň a kancelárie. Zbúrali väžu a teraz ho vrátili s tým, že na vlastné prostriedky to musíme obnoviť. Takže aj to v strede Barnaulu, na tej hlavnej akoby ulici, znútra, hej, tam tú priečku treba zbúrať, čo ten kostol vlastne oni takto preťali na tie kancelárie a všetko to tam sa teraz obnovuje. No Novosibirsk, vidíte to, Vladimír Ilič Lenin, oni pretože, hej, tak urobil tam, že čo ja viem, hej, 8 hodín pracovný čas a vzdelávanie žien a z dedín detí a tak. Ako oni boli nejakým jeho sociálnym reformám, čo aj mali kus dobra v sebe, ale za akým spôsobom, hej, revolúcia, násilie, občianska vojna, krivdy cirkvi, to tam prehliadajú a berú ako súčasť dejín a toho Lenina tam nechajú. Aj s týmito partizánmi, či kto tam vedľa neho. To je najväčšie divadlo v Rusku, v Novosibirsku. Nádhera. V novembri ma pozvala tá španielská rodina, čo som kostole vrával, že majú 9 či 10 detí, asi 15 rokov tam pomáhajú kňazom a každú nedeľu pozvu k obedu niekoho. Spolužiakov detí, suseda, spolupracovníkov, či na univerzite. Oni sú naučení oveľa viac byť otvorení misíne. Urobiť miesto vedľa seba, čo hovoril Jan Pavol II, o spiritualite spoločenstva, o cirkvi 3. tisícročí ako o vízii. Oni tam majú v krvi. Tie misionárske rodiny boli pre mňa obrovským povzbudením. Že ako oni vedia si všímať ľudí a otvoriť sa pre ďalších. Oni sa ako súkromne podasprávajú ako rodina inokedy sami, nejaký sobotný večer, alebo, hej, ale proste vedia pozývať ďalších. Tak oni ma pozvali do divadla na Carmen od Bizeta, to poznáte, od Francúza, taká opera, čo sa dohráva v Andalúzii. Toto je zaujímavé. Západná pobožnosť, je krížová cesta východným spôsobom praktizovaná. Maľba na stene ako ikona. To je kaplnka biskupského úradu v Novosibirsku. Toto je katedrála Premenenie Pána v Novosibirsku. Ako aj v Karagande, v Kazachstane, aj tu robia koncerty. Hlavne tam sú jezuiti. V nedeľu po obede. To je plné. To je plné aj nekatolíkov. Aj v tom Kazachstane. Oni to milujú ako kultúru, hudbu. Mám aj videjka, neviem, či sa k nim dostaneme.
tak tedy je to plné. Ináč na bohoslužbe v tej katedrále je takisto 100-150 ľudí, možno na 2/3 zaplnená. To sú ich pravoslávne chrámy, začiatok pôstu, plný kostol pravoslávny, to tam s nimi modlil. Tie mesta sú moderné, sú chudobnejšie ako my. A Kazachstan je ešte chudobnejšie ako v Rusku. Mesta sú moderné, zišli sme na hokej KHL, tam hrali aj naši chlapci, ja som zobral aj, dali ju keď dal Čajkovský gól, tak to dali na tej doske, že som tam mával s tou Slovenskou. On, že zatvoria nás, neviem, či to môžeme brať. Ten druhý kňaz sa bral, čo by, neboj sa, veď nás berú, dobre, my tu môžeme mávať, nemáme americkú zástavu. No tu je kostol v Bísku, Poliak to postavil asi za pomoci, a hlavne Poliakov, tam naľavo pastoračné priestory, farát, napravo kostolík. Vždy, pozrite sa, takých 20 ľudí, 30 nedeľu, vždy čajopitie po svätej omši, ako aj v Toronte. Tí ľudia neutekajú po omši, že čím skôr domov, ale proste oni sa rozprávajú medzi sebou. Majú čas sa podeliť, hej, kto čím žije. Takedy čaj, keksík, to nie je náročné. Čiže tých inšpirácií, ktoré po svojom pôsobení donesieš na Slovensku, bude určite viacero? Ja si pamätám za totality vo Zvolenie. Veď my sme sa rozprávali po omši, niekedy dlhšie sme rozprávali po omši, ako trvala omša. A keď sme pomaly tou Sokolovskou ulicou prešli domov, to sme stále, aj tie rodiny, aj tie mamy, deti pred nimi, to bol rozhovor, to proste bola komunikácia. Ako chceš tvoriť komuniu bez komunikácie? To proti dnešnej dobe nie. Virtuálny svet obrazoviek, monitorov, alebo proste ledva sa kto si pozdraví a uteká. To tam úplne, aj toto ma pozvali tá Máša, som ju krstil na Veľkú noc. Minulý rok už sa bude vydávať tento rok. Začali ju protestantovať s tým svojím chlapcom a potom ich oslavili katolické sviatosti. A tento je tiež náš katolík, má ženu, má pravoslávnu, mal tam niekto sviatok, sme boli v cukrárni. No toto sú misionári v novosibirskej diecezi. Ten zľava je od Krupiny, z rodiny Panny Márie, čo sú v Halíči. To poznáte, oni sa aj Rožňave, myslím, nie? Aj v vašej dieceze potom, to je Janko Bartík, potom je tam domáci Rus, potom je Slovenka, Poliak, tam Ukrajinka, Nemka, 2 polské Vincentky, 2 korejské sestry. To tam cestujeme. Čiže taký multikulty svet v katolíckej cirkvi. Presne, ja to každému odporúčam, aj diecezným kňazom, že ak sa ti dá, tak chod na misie, to vrátiť s novými očami. Budeš vidieť svet. A choď tam len nič, žiť a ohlasovať evanjelium. Nič strašné, milovať ľudí. To je základ. To nemusíš mať nejaké stratégie. Citlivý na Ducha Svätého, proste, hej, a to kardinál Tonko, ja som už za totality študoval, ale teda v 2. ročníku bol prevrat a keď už mohol chodiť do seminára v Bratislave, tak nám vrával kardinál Tonko, to viete, kto je šéf misii celosvetový, že chlapci, keď pôjdete do misií, tak Pán Boh vás požehná. Vy nie ste svetení pre jednu diecézu, vy ste svetení pre celý svet. Ak obetuješ misiám pár rokov, Pán Boh ťa požehná. Ale ak pôjdeš do chudobnejšej krajiny, ešte viac ťa požehná. Tak vás čaká misia. On nám to vždy tak vravel, hej. A ja som si to tak vravel, no ja neviem. Kardinál Tonko, hej. On nás takto pozbudzoval. A diecézni kňazi chodia fidei donum dar vieri, väčšinou na 5 rokov, no. 5 až 10 rokov diecézny kňaz ako misiách, že sa odporúča, aby poslúžil. Toto sú, vidíte, takéto spoločenstva. No. Ondrej, čas sa nám pomaličky kráti a naplňa. Tak ja by som ešte možno pár posledných otázok ti položil. Možno keď ešte zo pár obrázkov nám 12 takýchto kostolíkov Nemci poslali na Sibír. Tam to rozložili, na Sibíri zložili. Tak toto vyzerá znútra. To, čo si spomenal o tých misiách, a to možno zažívajú aj mladí ľudia teraz, keď putujú svetom, cestujú, študujú, že prídu do novej kultúry a tá kultúra ich obohatí. V niečom prídu úplne zmenení. Tak moja otázka je, že čo by si ty priniesol z Kazachstanu, Ruska a Kanady sem na Slovensko v tom takomto praktickom význame alebo duchovnom a naopak, čo by si doprial slovenské týmto 3 krajinám? Povedal by som, povedáme to aj kanadskí Slováci, keď sem prídu, že tu cítia dobre, že sú tu ľudia pohostinní, srdeční, to si chráňme.
ale že potom, keď sú dlhšie, už na nich ťažko dolia tá naša šomravosť, nespokojnosť. A taká polarizovaná rozhádanosť, kde sú pomaly, kde sú dvaja Slováci, tam sú 3 strany. A že proste, už to proste, oni hovoria, veď tam je tak, hej, oproti Kazachstanu, alebo tak, že máme sa tu lepšie, ale my stále nie sme spokojní. A stále niečo chyba, stále niečo zle. A proste, tak toto akože, že v tom svete sa naučíte takej veľkorysejšej, že aj keď nemusíme vo všetkom mať rovnaký názor, ale to ešte neznamená, že teraz nie sme naďalej blízky, hej. Ako hovoril Augustín, že podstatnom jednota, vo vedľajšom sloboda a vo všetkom láska. A že nebyť taký polarizovaný, taký negativistický, ušomraný. Je to tá misia ťa naučí také pestrosti cirkvi, že nemusí to byť len takto. Môže to byť inak a nic zle sa nedieje, hej, že keď to aj zase, to vidíme, keď kňaz každý trošku inak aj tú farnosť vedie. To proste každý má prejaviť ducha pre všeobecný úžitok a dovolíme mu byť jedinečný, originálny aj sebe, aj druhým a doplňať sa ako v tom pucle, hej. Dobrý správ sa o mnohotvárnej Božej milosti, slúžte si navzájom. Čiže toto ako má učí tá misia. A začína tým ľudským základom, ako Ježiš s tým Zachejom Samaritánkou nezačal moralizovaním. A mal by čo moralizovať. Ale proste, hej, ten rozhovor, tá spoločná večera, hej, také tie ľudské činnosti, toto je náš kostolík pre východný a západný obrad. Hej, vidíte, vpredu ikonostas, západný obrad má na oltári. To sú všetko krásne chrámy, Dostojevský tu žil, písal. To sú naše katolické chrámy, čo sme tam vidíte všade prítomný. Toto je... Aj na Slovensku mám ten pocit, že ani som veľmi nevycítil zmenu, keď som sem prišiel. No, toto je tá kaplnka sestier v byte, ktoré tam žijú, ikony, čo maľuje. Cyrila Metod, toho si vážia. No len to chcem teda povedať, že chcel si sa ty niečo asi spýtať. A že čo by si slovenské zase doprial? Ja si myslím, že my tu ešte máme súdržné rodiny. Málo kedy v Rusku a Kazachstane celé rodiny prichádzali na bohoslúžbu a k sviatostiam. Že boli to také individuálne prípady hľadačov Boha, ale že málo kedy celá rodinka, alebo manželia spolu. A neviem, či to je aj ovocie možno aj tých 25 rokov, 30 cirkevných škôl, aj tých totalitných spoločenstiev, rodín, ktoré to na svoje deti dokázali preniesť, že tak spoločne vedia sláviť Boha na Slovensku. Nie je to vo svete bežné. No, potom tie malé spoločenstva, čo sme si kedysi tu dokázali tvoriť, tak to vidím ako cestu aj na misiách. Že proste žiadne veľké masy, vidíš, že aj na Slovensku asi už nejaké veľké počty nemôžeme čakať ako kedysi. A ani to nerozoberať, že tie počty proste, ani to neriešiť ako kľúčové. Proste pre tú rodinnú atmosféru cirkvi je práve, že niekedy menší počet ešte vhodnejší na lepšie zdieľanie. Čiže o tohto byť slobodnejší. Hej, nevyhodnocovať počtom príjmania, spovedí a neviem čoho, proste sobášov pohrebov, že ten Duch Svätý, úplne tá jeho plodnosť ducha sa prejavuje v takých veciach, ktoré sa nedajú merať. Aby sa nezahltili tak manažersky, firemne a papierovo. Hej, hlavne cirkvi, či už kňazi, alebo tí zodpovední. Proste misia ma naučila takej slobode, že neviem presne, čo ma čaká, ale idem tam s Pánom, chcem žiť a ohlasovať o evanjelium a milovať, koho mi pošle do cesty takej vnútornej flexibilite. No a to slovenské ešte možno, samozrejme, že čo sa teším je také tvorivosť aj vy, čo tu napríklad robíte takéto programy, že aj mnohých laikov, že keď aj my ešte aj kňazi budeme viac formovaní k spolupráci laikov, robiť miesto vedľa seba a nielen ešte spolupráci, že toto je moja vízia, tak toto chcem a vy mi pomáhajte, ale že spolu tvorme tú víziu, spolu rozmýšľajme, takýto štýl spolupráce, no tak toto proste, toto bude ako pre nás obohatenie. Čo aj často pápež hovorí, že viac načúvať sa aj hej, a proste, čo už povie tie ženy, alebo kohokoľvek, hej, že nepodceňovať. No a tak dalo by sa ešte o tom veľa hovoriť. Toto je príroda, vidíte, ešte taká skromnejšia. To už len
čo som tam. To sú Vincentky, čo robíte, vidíte, Moslinka pre slobodné mamičky, Centrum pre rodinu, Kaliningrad, Astana, Karaganda, chrámy, to je ten seminár. A toto je Svetový deň mládeže v Lisabone, teraz v lete. Ruská, kazachstanská mládež. No nech sa páči, možno ešte vy nejakú otázočku, ak by ste... Pozerám sa do publika, že či je nejaká zdvihnutá ruka. Áno. Áno, mám zavesenú na fare zvolen sekier. Nie, mal som ju aj v Rusku, aj v Kazachstane. Neviem, či som ju mal v Kanade, tam sa nosí menej, ale nosím ako niekedy kňazský civil, ale tam je zaujímavé, že oproti týmto liberalistickým tendenciám aj cirkvi je zase taký protipól veľmi konzervatívnych kruhov aj v Kanade, v cirkvi. A oni často, len v čiernom, žiadna nejaká svetlejšia kňazská kusela, len čierna vece, čierna košela, čierny sveter. No, takže reverendum mám aj nosievam, ale skôr v zimnejšom období alebo na také sviatky. Hoci ja mám fotku ešte z tvojich seminárnych čias, keď bol ako animátor v tábore, ako seminarista, tak v reverende v lete. Asi som sa už zosvedčil, ale nie, nosievam ju, ale už nemožno tak často. Áno, v Rusku raz do roka bol v takom kultúrnom dome, proste každý tam mal každý kazateľ alebo tej cirkvi jednotlivej mal slovo, potom nejakú pieseň, jeho spev okol. Raz do roka to bývalo v Rusku, v Kanade som to nezažil a Kazachstan má také medzináboženské stretnutia, čo robí niekedy aj štát. Že tam nejaký správca kraja zvolá väčšinou vždy moslima, pravoslavného a katolíka. Protestantov až tak veľmi nie, ale no, s tým pravoslavným som spomínal tú charitatívnu spoluprácu a neviem sám, že keď v tej Kanade postupne verím, že budú kontakty s inými, že k čomu ešte prídeme, no, uvidíme. Tak a ešte nejaká otázka? Ak nie, tak ja ti chcem za nás všetkých veľmi pekne poďakovať, že si ešte pred odletom na 3-ročné prázdniny. Dobre to nazývaš. To je reklama na misijné pôsobenie. Že si na nás našiel čas a obohatil si nás aj svojimi zážitkami duchovnými, praktickými, svojou prítomnosťou. A chcem za nás vysloviť také povzbudenie, že určite na teba budeme myslieť v modlitbách, keďže neviem, akými darmi by sme ťa mohli obohatiť a čo by si mohol stať to previesť tým lietadlom do Kanady. Ale chcel by som ťa zároveň poprosiť, že my budeme na teba teda myslieť v modlitbách, že či by si sa za nás teraz mohol pomodliť, dajme tomu v ruskom jazyku, a ty by sme sa rozlúčili. Výborne, veľmi rád. Ja som začal v Rusku po pol roku asi samostatne kázať. Skoro mám prekladané na sestrička z Moravy. Tak ja by som mohol sa v ruštine pomodliť Oče náš, v angličtine Sláva Otcu a už slovenský požehnanie. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Oče náš suší na nebesách, da sviatiť sa imя Tvoje, da príde cárstve Tvoje, da bude vôľa Tvoja na nebe, tak i na zemlе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избав нас от лукавого. Pane, prosím ťa, žehnaj túto farskú rodinu, týchto ich duchovných pastierov, týchto ľudí, ktorým záleží na raste Tvojho kráľovstva okolo nich. Nech Tvoj duch ich mocne premenia, uschopňuje pre tú misiu, ktorú im dávaš do života a pomôž nám radostne zdieľať Tvoju radostnú zväz o Tvojej milostrednej a blízkej láske, ktorá nás pozýva k životu, nás kriesi ako spoločenstvo hriešníkov, ktorí sú vykúpení Kristom a kriesení Jeho duchom, znovu rodení Jeho milostredenstvo, aby sme uverili tejto identite a vedeli sa s ňou zdieľať v našom okolí. Prosím ťa, ved nás tomu, aby aj veľkonočné sviatky nás opäť obnovili k novému životu. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit,
as it was in the beginning, is now, ever shall be, world without end. Amen. Pán s vami. Nech vás, vašich blízkych, tú vašu farnosť žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Vďaka za pekné spoločenstvo, ktoré ste pripravili. Ďakujeme veľmi pekne. Prajeme ti šťastnú cestu domov do Zvolena, domov do Kanady a veľa Božieho požehnania.